môžem sa postaviť problému, ktorý vznikol a riešiť ho. Koniec koncov každý problém je tak veľký, do akej miery mu prikladám dôležitosť a do akej miery som ho ochotný riešiť. Okay, to znamená, že môže byť pre mňa veľký problém v prípade, že si nemyslím o ňom, že je veľký problém. Kto má tú myšlienku toho, že to je veľký problém? Odkiaľ prišla? Je to moja myšlienka, presne tak. To sused mi ju nedal. Hej, mohol teoreticky som od suseda zobrať, prevzať tú myšlienku, že teda akože je to veľký problém, ale ja som ho musel prijať a je moja. Hej, už ju vlastním. Niekto mi povie, že je veľmi ťažké nájsť si personalistu dobrého. Potom prídem za druhým kamošom a poviem mi to isté, že dobrého personalistu nenájdeš. Prídem za tretím kamošom a poviem mi to isté. Takže zrazu mám problém, že neviem nájsť personalistu. Hádajte čo? Ani som sa nesnažil. Ale spýtal som sa troch kamošov, že aké to je. OK? To je problém. Hej, to je tá zdánlivá prekážka. Čiže problém je taký viery, taký veľký, do akej miery mu prikladám dôležitosť a do akej miery som ho ochotný riešiť. To znamená, že ak nie som ochotný riešiť, ten problém je veľký, ak som ho ochotný riešiť, sa stvrkáva, sa zmenšuje.